Jednou z kľúčových fáz celej výstavby je príprava základov. Dôležité je ich správne vytýčenie, ale aj vyhlbenie a vybetónovanie základovej dosky, respektíve základových pásov do vodorovnej plochy. Dobre pripravené základy ovplyvnia celú stavbu. Ich nepresnosti sa v ďalších fázach len ťažko vyrovnávajú a znamenajú navýšenie nákladov. Keď sú základy dostatočne vyzreté, môžeme nalepiť hydroizoláciu. Po nalepení hydroizolácie začíname murovať. Pre rýchlosť murovania je dôležité správne založenie stavby. Na požiadanie vám stavbu prídu bezplatne založiť majstri z Porfixu, ktorí založia rohy stavby, všetky zlomové miesta a na časti prvého radu vám predvedú, ako s materiálom pracovať. Samotné založenie spočíva v presnom pôdorysnom vymeraní stavby podľa výkresovej dokumentácie. Postupujeme tak, že tvárnice najskôr na sucho bez malty položíme na zaizolovanú základovú dosku do rohov stavby a na jej zlomové miesta a zistíme výškové rozdiely v jednotlivých rohoch. Pomeriame strany a uhlopriečky a urobíme korekcie, aby stavba nebola kosouhlá. Pozíciu tvárnic naznačíme ich obkreslením. Až potom tvárnice v rohoch a na zlomových miestach ukladáme do vápenno-cementovej malty. Výškové osadenie kontrolujeme pomocou laserovej vodováhy alebo nivelačným prístrojom. Po výškovom osadení rohov znovu skontrolujeme dĺžky strán a uhlopriečok. Potom ukladáme ďalšie tvárnice prvého radu. Ukladanie prvého radu do vápenno-cementovej malty umožní korigovať prípadné malé výškové nepresnosti základov. Na obvodové múry odporúčame použiť tvárnice Porfix Plus s výbornými tepelno-izolačnými vlastnosťami. Veľkou výhodou pourobetónu v porovnaní s dierovanými murovacími prvkami je, že je to homogénny materiál, v ktorom sa teplo šíri rovnako všetkými smermi. Pri Porfixe nedochádza k tzv. Komínovému efektu, kde studené sálanie zo základov ochladzuje spodné rady tehál obvodových múrov.